Ja si, ale... si nemôžem nepovedať tú jednu príhodu. To bolo veľmi dávno, keď môj priateľ, spisovateľ Vlado Bednár sa so mnou stavil, že nedokážem vymyslieť Rím na slovo Hitler. Tak som veru rozmýšľal pomerne dlho a nakoniec som vyhral tú stávku. Ten verš znel Hitler, riť si vnitre vytre. Výborné. No, a doska tam zostala. Takže vidíte, to je dôkaz. To by mohlo byť na tej doske vyrité.